A zatiaľ poďme na inú tému. Ceny energií sa v roku 2020 zvýšia. Dnes to oficiálne potvrdil predseda Úradu pre reguláciu sieťových odvetví Ľubomír Jahnátek s tým, že najviac zdražie elektrina. Zákon, aby sa do materských škôl prijímali len zaočkované deti, poslanci dnes neschválili. Vládny návrh zákona, ktorý pripravila Andrea Kalovská, väčšina smerákov nepodporila. A proti boli všetci poslanci LSNS. Obvinený. Takúto nálepku dnes dostal Robert Fico od vyšetrovateľa NAKA pre svoje video, v ktorom sa vyjadroval k exposlancovi Mazurekovi, odsúdenému za extrémistické názory. Úrad špeciálnej prokuratúry však pre televíziu JOJ dnes ráno potvrdil, že s tým nesúhlasí a vyšetrovateľovi vrátil vec na ďalšie konanie. Obvinení bývalí funkcionári Typosu Ján Barci a Miloš Prelec pôjdu predsa len do väzby. Rozhodol o tom Senát Najvyššieho súdu. Prezidentka Zuzana Čaputová napadla protiústavnosť 50-dňového moratória pred voľbami. Ústavný súd. Najväčší štrajk za uplynulé roky vo Francúzsku. Do ulíc vyšli učitelia. Celé zverejnené video Roberta Fica, pre ktoré je trestne stíhaný, si môžete pozrieť na našom spravodajskom webe noviny.sk. V obrovskej tragédii došlo v poľskom lyžiarskom stredisku Štyrk, asi 40 kilometrov od slovenských hraníc. Po výbuchu plynu sa tam zrútil trojposchodový dom, v ktorom sa nachádzalo 8 ľudí vrátane 4 detí. Záchranári prehľadávali trosky celú noc a ešte aj dnes. Obec Terchová musela vyhlásiť mimoriadnu situáciu. Opatrenie sa týka Národnej prírodnej rezervácie Tiesňavy. Je to úzky kaňon, ktorý je vstupnou bránou do Vrátnej doliny. V tejto oblasti totiž zvetráva skala nad cestou, ktorá vedie do známeho turistického centra. Šteniatko s chvostíkom na hlave, ktorého v Missouri ochrancovia našli na ulici v Treskúcej. Po tom, čo včera ministerka Kalavská ponúkla premiérovi svoju demisiu v reakcii na stiahnutie stratifikácie nemocníc z rokovania parlamentu samotnou vládou, sa s ňou premiér dnes stretol. Ale už roky sa to snažíme zmeniť vďaka výnimočnému projektu Darované Vianoce. Darčeky detičkám rok čo rok rozdáva anonymný darca z Košíc. Neveríte? O pol minúty sme späť. S otvorenými očami je názov novej knihy Milana Kňažka a zároveň aj odkaz, ako by sme sa mali pozerať na svet. Vážne témy však pokrstili humorom. Poďme na čerstvý vzduch. Vo Vysokých Tatrách vyhlásilo stredisko lavínovej prevencie zatiaľ iba prvý stupeň ohrozenia. A aj to vo výškach, kam turisti bežne nechodia.